Priatelia, ahojte, vitajte pri sledovaní 15. epizódy podcastu Reč s Petrom Magurským. A trošku sa vraciame, pretože opäť tu máme herca, mali sme tu Duška Cinkotu, mali sme tu Duška Ambroža, mali sme tu Mareka Rozkoša a dnes tu máme Janka Dobríka. Ahoj. Ahojte, dobrý deň. Ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie. Kamery obehali. Už profesionálna deformácia trošku. Janko Dobrík je v prvom rade divadelný herec, môžeš opravovať, televízny herec. Mohol by som pridať dubbingový, ale to vraj nie. Nie, dubbingový nie. Nikdy? No, v podstate nikdy. Boli tam nejaké prvé pokusy ešte na Vysokej škole muzických umení a nedopadlo to dobre. Vtedy to nedopadlo dobre práve preto, lebo som nemal žiadnu skúsenosť a nikto tam na mňa nemal trpezlivosť. A mal som veľmi jednoduchú úlohu. To sú tzv. Zbory. Vedia tvoji poslucháči. Áno, keď zakričíš hej! Presne to je ono. A ja som mal zakričať. V texte bolo napísané voho, čo bol teda popevok toho, ako sa hráč amerického futbalu zaradoval, keď skóroval. Presne tak, áno. Zarobené. Nejak podobne som to urobil aj ja. Akurát pán Polák, ktorý vtedy robil réžiu, sa ozval: Dobrý, vy nie ste sova a nie ste v lese. Ešte raz. Urobil som to 4-krát, úplne spotený, 4-krát veľmi zle. A nakoniec sa ozvalo: Matúš Krátky, poďte prosím do štúdia prehovoriť toho debila. Toto bola moja skúsenosť s dubbingom na VŠMU. Prvá aj posledná? Prvá aj posledná, potom som v takom už dospelejšom veku pochopil, že to rozhodne nie je profesia pre mňa, pretože mám niečo, čo som si diagnostikoval sám, treba povedať, a to je taká ľahká dyslexia. Čiže to nemusíš mať, keďže si to sám diagnostikoval. Nemusím to mať, áno, ale skúsenosť hovorí o tom, že ak aj to nemám, tak od toho nie som. A keď si to sám diagnostikoval, nechcel si niečo lepšie diagnostikovať? Vieš čo, no nebudem sám seba klamať, aj keď je toto najľahšie oklamať samého seba, ale to je proste jasné. Druhýkrát som bol v dabingu s mojou spolužiačkou Zuzkou Porubiakovou, ktorá A4-kový text slepej, mexickej, tehotnej panny, ktorá prehovára k Bohu, prečítala na prvýkrát so slzami, s krikom, s plačom, so všetkým. Ja by som to čítal 3,5 hodiny, kým by som sa vôbec odvážil. Tiež so slzami, s krikom. Áno, to by som... Rovnako autenticky. Ale to by som kričal iba na dávky. Čiže toto sú veci, ktoré mňa z toho dubbingového herectva prirodzene vylúčujú. Na druhej strane pre mňa je fascinujúce to, ako si ty neprijal a prijal zároveň pozvánku do tohto štúdia, do tohto podcastu, lebo prosím pekne, Janko Dobrík s jeho 20-ročnými skúsenosťami z divadla, filmu, v podstate už len z tohto, ako ste ho počuli, tak asi ľudia vnímajú to, že wow, tak to je hlas, to je verbálny prejav. A ty si zareagoval, že a fakt mňa? Že prečo chceš mňa? Prečo táto reakcia? Nemyslím si, že patrím z tej pozície, akože so skúsenosťami áno. Každý má právo povedať, že môj hlas a rečový verbálny prejav sa mu zdá príjemný. OK, to je jeho. Ale to, čo tu ja vlastne, že nebudem ti partnerom, ja nemám nejaké rady, fígle, cvičenia alebo niečo, čo by tvoj divák a poslucháč teraz odo mňa mohol vytiahnuť, že aha, takto robí Dobrík a toto vyskúšam. Tak ti ďakujem za účasť. Ďakujem ti za pozvanie. Skoro povedal, ďakujem ti za pozvanie. Peťo Magurský, rečový lektor. Počuli sme to všetci, áno? Dobre. Takže... Práve, že si myslím, že keď to nie je tabuľkové, knižné a dáš pohľad na to, ako si k tomu prišiel vlastne cez svoju skúsenosť a cez praktické využívanie toho verbálneho prejavu, tak je to niečo, čo je tebou overené. A tým pádom neposúvaš nejaké fakty, ktoré som sa naučil a malo by to tak byť, ale ukazuješ svoj uhol pohľadu a preto som ťa zavolal. Dobre, tak to skúsme. Daj otázku a som zvedavý, že ako sa z toho skúsim dostať. A na to, aby pochopili tie otázky, ktoré prídu, tak poďme opísať tú tvoju cestu k tomu, že sa reálne živíš hlasom, rečou, či ho používaš v telke, či ho používaš na javisku, tak stále je to tvoj pracovný prostriedok. Áno. Moja cesta. Tak znela otázka. Po absolvovaní obchodnej akadémie tu v Banskej Bystrici som pochopil, že rozhodne ekonomika nie je smer, kam by som chcel ísť ďalej a ešte som mal tie gule ísť na vysokú školu. Tak som sa rozhodol, že to vyskúšam na herectve, pretože to, čo ma na tej strednej okrem dievčat bavilo, bolo to, ako uniknúť z tých zabehnutých kolají vyučovania a robiť všetko možné v tej škole, pre tú školu, len aby to nebola vlastne tá ekonomika. Tak som to vyskúšal na VŠMU a podarilo sa to. To bola taká, že bokovka, alebo si dal len na VŠMU? Len na VŠMU, Fakt? áno. Odvážne.
odvážne, ale s čistou hlavou povedal som si a povedal som to aj doma, ak sa to nepodarí, tak nebudem skúšať nič iné a proste ostanem podnikať tu v Bystrici s mojím otcom. A nebyť toho, že teda prišiel papier prijíma, keby ten papier neprišiel, tak moja kariéra a môj život by sa uberali, ale že úplne nejak inak. Lenže prišiel papier prijíma. Dobre, a teraz je pre mňa otázkou, či si myslíš, že je to reálne, že by sa Janko Dobrík nestal hercom a neodovzdával by ľuďom to všetko, čo odovzdáva z javiska, ale skutočne ako Dobrík mohol podnikať. Fakt a byť úplne mimo umenia. Úplne, no jasné. Ja som nemal takmer žiadne... Neverím. Ja som nemal žiadne extra predpoklady na to, aby ma spomedzi tých 235 detí, ktoré sa tam vtedy hlásili, aby ma zobrali. Zobrali vás 14. Zobrali nás 14, ja som bol, akože je to hlúpe, tu už sme sa o tom rozprávali, v tomto nemerateľnom prepitujem povolaní, je hlúpe urobiť nejaký rebríček, ale na základe niečoho nás tam museli napísať, takže som bol napísaný ako 13. A nebyť mojich fyzických parametrov, ktoré som vtedy mal, tak si myslím, že tam akože tých talentovanejších chlapcov bolo určite viac. Pretože ja som neprišiel ani s tým, že by som vedel niečo zaspievať, neprišiel som so žiadnym nástrojom, hudobným nástrojom. Ani z konzervatória? Ani z konzervatória. Úplne nulové skúsenosti, nevedel som vôbec nič o histórii slovenského alebo svetového divadla. V divadle som v podstate bol pred príjmačkami na VŠMU raz. Takže áno, viem si veľmi jednoducho predstaviť, že by som sa tam nedostal. No tým pádom podľa mňa ten osud nejako existuje a malo sa to stať. Akože ja samozrejme by som to nemenil. To je iná otázka. Nemenil by som to, ani keby som si akokoľvek vyfabuloval moju neumeleckú budúcnosť, tak by som to nemenil. Dobre, a v tej fáze, keď si prišiel ako takýto totálne nepopísaný papier na školu a začal si spoznávať predmety, dobre, spomenul si teoretické dejiny divadla, ale sú tam tie praktické ako technika rečí, javisková reč, technika hlasu, tak to muselo byť úplne niečo nové pre teba. Bolo a veľmi ma to bavilo. Aha. Pretože ja som naozaj prišiel jak teliatko tam z Banskej Bystrice, z dedinky, z Kremničky pri Banskej Bystrici, kde my sme doma jednoducho celý život, a doteraz to moji rodičia majú, hovorili 12, 13, 14. Áno. A ja som bol v tom, že to je proste tak. Takže som tam... Toto bola prvá vec, ktorú mi bolo... A ešte na tretiu slabiku medicína. Medicína, samozrejme. A ja som dával vždy prízvuk nie na predložku, ale na slovo. Čiže idem do auta. A toto boli také tie drobnosti, ktoré mi tam rovno pedagógovia začali ukazovať na ne prstom, že pozor na toto, lebo toto sú základy, ktoré už by si dávno mal mať za sebou. Aby sme tu mohli všetci, lebo nás je málinko, ale všetci v tej malej skupine postupovať a mať rovnaký progres, tak tieto základy si dober veľmi rýchlo sám. To ja sa tu s tebou nebudem. A teraz si ukázal, že si príkladom toho, že sa to dá naučiť, že sa to dá zmeniť, že to nie je o tom, že ja rozprávam tak a už inak nebudem. Určite. A to je v podstate asi to najjednoduchšie, čo sa tam dá na človeku zmeniť, pretože to počuješ, používaš to každý deň, vieš si to trénovať sám a nie je to, zase nepotrebujem mať na to, aby som zmenil pár tých vecí v reči, nepotrebujem mať doktorát z jadrovej fyziky, je to pomerne, to je jednoduché. Čiže išiel si aj foneticky, že si počúval ľudí, kde to funguje. Áno. A nasával si to, že... Nasával. A mnohé veci som v takom tom nevinnom slova zmysle závidel, keď som sedel. No napríklad Jano Koleník bol tým, že on skončil u Emila Horváta a my sme následne začali. On bol jeho doktorant. Takže chodil na mnohé naše hodiny a pomáhal nám. A keď sme sa rozprávali... Nevedel, že on bol... Áno. Fakt? Áno. OK. A takto, keby sme sedeli na gauči a Jano by rozprával, tak mne by vlastne vibrovali obličky z toho jeho hlasu. Vieš, to bolo pre mňa také, že wow. Emil Horvát nemá takto mužný hlas, ale je to originál. V dikcii, vo farbe, v tom, ako premýšľa. Pozeral som na ňo každú jednu hodinu toho herectva. Skúmal som ho, ako dýcha, ako kráča, ako tvorí tie hlásky, kde dá až nenormálne dlhú, čudnú pauzu, ktorá ale má obrovské opodstatnenie. A dá ti význam, hej. Takže veľmi veľa vecí som tam odpozoroval. No a tým pádom si pomenoval vlastne dve roviny. Jana Koleníka, ktorý technicky má bravúrne zvládnuté tie veci. Emila Horváta, ktorý má obrovskú dávku autentickosti a nikto nie je ako Emil Horvát. Ty si sa snažil aj o jedno, aj o druhé? Alebo si povedal, tak ja budem... Ja som sa hlavne snažil byť ten, ktorý tú skupinu nezdržiava.
byť ten, ktorého meno nie je povedané. A kvôli Dobríkovi, to ideme ešte raz. A kvôli Dobríkovi nemáme taký progres. Kvôli Dobríkovi. Ja som sa snažil iba o to nebyť najhorší. Hovorí sa, že je jedno, čo ťa motivuje. Keď ťa to motivuje, teba toto. Samozrejme. Akože, vieš, tiež by som to chcel mať. Tiež by som chcel mať na základe perfektného rozmýšľania o postave a o situácii tak unikátny prejav, ako má napríklad aj Emil alebo Jana Oľhová. To je na základe rozmýšľania o tej postave a o tých vzťahoch a o tej situácii. Ona dokáže vytvoriť vo svojom talente a intelekte niečo, čo je neočakávateľné, niečo, čo je originálne a čo je iba jeho a iba jej. Samozrejme, že aj toto by som chcel mať. Ale podľa mňa toto sa až tak naučiť nedá. Tá technika hlasu, technika reči, dýchanie a nabrať nejaké herecké sebavedomie, to všetko sa krok po kroku dá naučiť. No vlastne toto je to, že keď je to technika, tak je to niečo, čo prišlo zvonku dnu. A keď je to Oľhová, tak je to niečo, čo prišlo zvnútra von. Veľmi pekne povedané. No teraz si to povedal, som si to chcel zosumarizovať. Teraz si povedal, že na jednej strane si sa snažil byť ten, kvôli ktorému to nejdeme ešte raz. Áno. To bolo v čase školy. Áno. Predtým, ako sme začali nahrávať ten podcast, ja som ti povedal, že ale keď vidím to predstavenie Žilinského divadla, alebo som ťa videl v Martine, tak keď ide Jano Dobrík na scénu, tak ja sa teším, lebo niečím to výnimočné je. A myslím si, že aj tí diváci to cítia. To znamená, že tou praxou a skúsenosťou si prišiel do toho, že si vytvoril nejakú jedinečnosť a nejakú autentickosť. Keby sme zobrali prvú časť tvojej vety, že to je tak potom na tú druhú časť vety odpovedám áno. Matematika. Keby to naozaj bolo tak, že ty sa tešíš a 80% divákov, či už Žilinského alebo Martinského divadla sa tešia tiež, čo nie je ale otázka na mňa, ani to nebudem hodnotiť, to je otázka na tých 80 ľudí alebo 250, ktorí tam sedia každý večer, tak by sa dalo povedať, že ak sa naozaj tešia, tak je to preto, že nie som najhorší. Že som len naplnil to, čo som si na tej vysokej škole zaumienil, že sa to proste, to predstavenie sa neposerie kvôli mne. Budem rád, ak sa neposerie vôbec. S týmto nesúhlasím. Okay, máš na to právo. Myslím si, že máš pridanú hodnotu, ktorú si vytvoril a práve cez to, že to išlo znútra, že to nie je nejaká technická vec zvonku, tak asi preto tam je tá farba, to nejaké korenie. OK. Tak potom môžeme a mali by sme rozhodne zašpekulovať o tom, aké som mal obrovské šťastie. Na režisérov, na postavy, na ten priestor, ktorý som v Žilinskom divadle ako mladý začínajúci herec dostal. Na toho kudláča, ktorý ma naučil rozprávať súčasným divadelným jazykom. Nájsť ten priesečník toho, áno, musíte byť technicky počuť a musíte byť rozumieť, ale nehráme statky zmetky, nikoho sa nechcem dotknúť, nehráme statky zmetky v 76. Vtedy divadlo, javisková reč, kostým, všetko bolo inak nastavené. Fungovalo to vtedy. Dnes si z toho môžeme niečo zobrať, niečo sa poučiť alebo si zaspomínať, že toto je možno ten bod, od ktorého sme sa niekam posunuli. Už kam to nech si hodnotí každý sám. Ale práve ten kudláč ma naučil používať súčasný jazyk a súčasnú dikciu na javisku. Takže som mal veľké šťastie na ten priestor, na tých režisérov a na veľkosť postavy, ktorú som dostal. Veríš na šťastie? Na náhodu? To sú dve rôzne veci. Na šťastie verím, na náhodu nie. Ale prišli ti šťastné náhody, ktoré môžeš označiť ako šťastné. Áno, prišli mi šťastné udalosti, ktoré môžem vyhodnotiť ako šťastné. Ako náhody. Ako náhody. No jasné. A to nikdy... Pozri, ako sa to zvrháva na nejakú filozofickú debatu. Nikdy nenájdeme to, že čo bolo napísané v riadkoch osudu a čo som si vybojoval sám. A vybojoval, vidíš to ďalšie slovo, ktoré by som nemal používať. Slovo vybojoval nie je správne. Lebo nebojuješ? Lebo príjmaš? Boj je negatívna predstava. Boj. Bojujú dvaja, bojujú proti sebe. Je to niečo nepríjemné. To som sa naučil, keď nám diagnostikovali do rodiny onkologické ochorenie, tak tam mi vlastne jedna pani, nechcem povedať čamanka, ale jedna pani nie úplne z klasickej medicíny povedala, používajte to slovo boj. Vyhnite sa mu. Takže beriem späť to slovo. A pritom myslím si, že veľmi veľa ľudí sa pýtalo, že čo malý bojuje? No jasné, malý bojovník, bojujte, vydržte to. No. Neopravoval som nikoho, je to
Je to niečo, čo ja som si zobral od tej pani a tak si to akože strážim a tak tomu verím, že som to slovo prestal hovoriť, my to doma nehovoríme, ale ostatných o tom nebudem teraz nejak akože presviečať. Áno, lebo to, čo ľudia povedia, vlastne nie je o teba, ale je o nich, lebo oni to tak vnímajú. Áno. No to už sme riadne vo filozofickom rozmere. Dobre, odrečili sme presne, ale myslím si, že to všetko spolu súvisí. Keď idem po tej chronológii, ako sme išli. Išli sme škola, išli sme potom, už si videl nejaké vzory toho Jana Koleníka, videl si Emila Horváta, ale tebe pomerne skoro, neviem, prišlo dosť veľa ponúk, hej, že prišiel tam ten panelák, seriály a zrazu tá verejnosť vedela o tom, kto je, čo je Janko Dobrík. Vždy si bol tak, že vážim si to, alebo beriem to ako prax, beriem jedno, druhé. Ako si vnímal to, čo ti bolo dané, čo sa ti dostávalo? Že ešte na to nemám. Že to šťastie prišlo trošku skôr, ako som bol pripravený na tú prácu, ktoré mi toto šťastie prináša. Už vtedy si to uvedomoval? Hej, alebo minimálne to takto ex post vyhodnocujem, to svoje zablokovanie vtedy. Prišli nejaké veci do telky, prišli nejaké veci do divadla a ani jednu z nich som nezvládol dobre. Pretože som bol v krči. Práve preto, lebo som si neveril a nemyslel som si, že už som na to pripravený. Nebol som na to pripravený fyzicky, ani nástrojovo, keď už teda, aby sme to vrátili späť na kolaje tohto podcastu. Ani ten hlas, ani reč neboli také, že by som si za tým stál. Rozhodne nie javiskové rozmýšľanie. A potom prichádzal krč, nedôvera a ešte väčší krč, ktorý premenil z tej nedôvery. Takže toto si myslím, že vôbec rozhodne som to nebral rutine, skôr naopak si myslím, že mi tie veci prišli priskoro. Ale keďže tá kariéra ide smerom, akým ide, tak sa môžem aj mýliť. OK. A na druhej strane, keď si pozrieš toho Jana Dobríka z paneláku, potom z Divokých koní a dnes z Dunaja, tak ako vidíš ten progres, vidíš, kam prišiel ten Jano Dobrík a s akou ľahkosťou to dnes robí? Vidím. A ľahkosť je vo výsledku. A je to práve naopak, že čím ľahšie to vyzerá, tým je za tým viacej roboty, viacej rozmýšľania, viacej stresu, viacej toho pušu, pretože to je tak. No, buď tomu venuješ čas, a to ma naučila jedna maďarská herečka, že každá práca sa ukáže. A je to tak. Každá jedna práca sa skôr alebo neskôr ukáže. Samozrejme, môžeš to brať ako motiváciu, ale nemôžeš za to očakávať milióny. Tá práca sa môže ukázať úplne že v drobnostiach. Ale ukáže. A to ja mám rád, keď sa ukážu tie drobnosti. Alebo keď sa minimálne sám za seba nehambím. Keď tam vždy prídem pripravený a vidím kolegov, ktorí neprídu možno až tak pripravení. Nikomu to nikdy nechrcnem, každý máme za sebou iný deň, iný týždeň. Ani netuším, aké problémy tí ľudia mali za celý ten týždeň. A majú nejaký dôvod, prečo neprišli až tak pripravení. Ale to je ich vec. Moja vec je to, že napriek tomu, aký ja som mal týždeň a nikto by si ho so mnou nechcel vymeniť, tak tam prídem pripravený. Ja som na začiatku, keď som začal moderovať eventy, akcie, tak som závidel tým starším, skúsenejším moderátorom, keď som ich videl pri práci, tak som si povedal, že ja tu mám pripravené všetko toto a oni to vedia len tak dať ako nič, že dúfam, že raz prídem do toho, že už sa nebudem musieť tak pripravovať. A vlastne časom zistujem, že práve tá pripravenosť je to, čo ťa potom odlišuje a robí z teba profesionála. Áno. Sú herci, ktorí prídu na natáčanie denného slovenského seriálu bez papiera. Bez papiera znamená, že sa to doma naučil tak, že tam už to nepotrebuje. Nepotrebuje sa do toho ani raz pozrieť. A to hovoríme o 65-ročnom pánovi, ktorý točí 12 hodín. Wow. Príde bez papiera. Mladí hráči chodia, lebo to je teraz tak akože moderné, s telefónom. Áno. OK, ide o výsledok. No tak pohľa sa doba, no. Presne tak. A ide o výsledok. Je mi vlastne jedno, kto s čím chodí, ale keď hovoríš o tej profesionalite, tak áno. Mám kolegu, ktorý sa to doma naučí tak, že sa na placi nepotrebuje do toho pozrieť ani raz. Wow. Kto je dnes aj v tvojej 40-ke pre teba stále takým vzorom, inšpiráciou, že takto? Že úplne takto už nikto. Nikto. Že by som si o niekom povedal, že takto a začal by som ho nejakým spôsobom kopírovať alebo napodobňovať. Ale mal si v minulosti? V minulosti som mal, áno, tak bol Ježiš, jasné, tak to boli
to boli chlapci, ale na ktorých som akože tam nebolo čo napodobniť. To sú tie úplné Ačka, či je to Tomáš, Jano, Emil Horváth, Roborod, Ľubo Kostelný. Na tých som sa pozeral a od nich som sa snažil niečo odpozorovať, ale nikdy som to nemal tak, že by som akože chcel byť ako oni a teraz skúšal by som si chôdzu alebo pohľady do zrkadla. To nie. Ale vždy mi boli inšpiráciou. A takú inšpiráciu mám aj teraz u kolegov, ktorých ten komerčný televízny svet nepozná, pretože ešte nemali tú možnosť sa niekde ukázať. A rovnako tak nachádzam takéto inšpirácie aj v ľuďoch, ktorí sú komerčne známi. Čiže vravíš viacej o divadle, kde vidíš tých kolegov, ako pristupujú k práci? Áno, teraz hovorím o divadle. Ale to chcem, lebo asi to nebolo úplne čitateľné, ale ty vidíš aj ľudí mimo telky, aj tých poctivých divadelníkov. Áno. A keď sa niekým inšpirujem, tak sú to tí divadelní hráči a herečky. Ale počas ostatného roka, čo točím Dunaj s Monikou Hilmerovou, som vlastne bol úplne najčastejšie perplex z výkonu kolegyne. A to je Monika Hilmerová. A tú menovať chcem vyslovene. Pretože to je toľko pridaných hodnôt, ktoré ja som dostal do života v jej osobe a osobnosti, že z toho som veľmi prekvapený. Hrá fantasticky. Je veľmi milá. A urobila nejedno prekrásne gesto, čo sa týka tej veci, čo máme doma. A nemusela. Z nás sa stali akože fakt, že kamaráti. A ona je proste super. Či na pľaci ako herečka, alebo ako človek, mne ona príde čistá. Že ona ide tak čisto, tak presne. Ide s ľahkosťou. Veľmi rád mám jej vetu, veď my sa tu len tak hráme. Pokoj, nevykrikujte tu po sebe, neháčte tu scenármi ani šálkami. My sa tu len tak hráme. Tak ak je niekto chorý, tak ide domov a končíme s natáčaním. Všetci si uvedomujeme, že koľko to stojí peňazí, ale keď je niekto chorý, tak musí ísť domov, nemôže tu s nami ostať predsa. Nie, veď je to povolanie, kde nie sme všetci zatvorení v nejakej kancelárii, ale sme takto od seba. Každý má doma rodinu s malými deťmi alebo so starými rodičmi. Takže my sa tu len tak hráme. Tak o čo ide? No, vo finále áno. No a tak samozrejme to nemôžeš to brať ako mincu každého dňa, že niekto príde nepripravený alebo nepríde vôbec, lebo zabudol. A nemôžeme to samozrejme zakryť tým, že veď sa tu len tak hráme. Vo vyhrotenej situácii to Monika veľmi presne, veľmi jemne a veľmi čisto len tak podsunie a práve tak parádne, že aj ten, čo tam kričal najviac, sa vlastne musí cítiť ako úplný blbec. Že to nezvládol a že tá Monča to takto pozorovala a potom povedala tú holú vetu a ty kokos. Čiže Monču mám rád. Prečo o nej hovoríme? Lebo je dobrá. No, tak mal si ju asi spomenúť v rámci toho celého. Keď som spomenul ten nejaký panelák, koľko to bolo, 2003, 2004, úplne, že 7? Neviem. Dobre. 2008 som podľa mňa skončil v ŠMU. Panelák bol, ešte predtým, ako bol panelák, bolo Medzi nami. To bol úplne prvý seriál, to som mal 19 rokov alebo 20. Potom bol panelák na chvíľu. Povedz. Lebo smerujem k tomu, kde sa to posunulo. Lebo ty to vnímaš, kde bolo vtedy to herectvo, ako ste pristupovali k tomu. A vnímaš teraz celý ten kolektív. Áno. Tak zmenilo sa, že ako keby som začal úplne že odzadu. Že sa zmenilo to, ako vyzerajú tie ateliéry. Vyzerá to krajšie. Tá technická stránka. Tá technická stránka, presne. Kamery, zvuk, po tejto stránke sa to zlepšilo. Po tej hereckej stránke sa to nejak ustálilo a zlepšilo. A všetci sme tak, tí, čo sme to nemali, sme museli pochopiť, že menej je niekedy viac. A na tú telku to stačí a musíš, ale to neznamená taký akože nudný civilný šalát sa z toho nemôže stať. Rišo Sanitra vysvetľoval veľmi často nám ako ročníku na akadémii, že prirodzenosť nie je civil. Áno. Nemôže z toho byť taký ten civilný, nudný šalát. Že OK, jeme raňajky, porozprávame sa takto, ale je to vlastne... Hej. Lebo stále by to mala byť nejakým spôsobom... Umelecká hodnota a dramatická tvorba. Takže tam treba nájsť tie iné vyjadrovacie prostriedky toho
že keď si na zázname, tak niečo iné funguje, niečo iné nefunguje. Jasná, kamera ťa vníma takto a v divadle ťa vníma obrovské publikum. Áno, inak funguje zodvihnutie pohľadu, inak funguje, keď vlastne niekto nepozerá na teba, inak funguje krik, inak funguje dokonca plač, samozrejme. A to treba si odpozorovať. Preto ja som začal seriál Dunaj sledovať, aby som si odpozoroval to, že či to korešponduje. Ak som pri natáčaní tejto emotívnej scény zase, aby si nebol ten, kto prekáža, hej? Áno, aby som neprekážal. Ako na výške. Alebo sebe, aby som minimálne neprekážal. Vieš, keď už to ide, keď už režisér povie, že dobre, ideme ďalej, OK. Snáď som neprekážal nikomu, lebo by to ešte raz vrátili. Ale keď si to pozriem doma, tak nechcem prekážať sám sebe. Pozrieš si to doma kriticky? Áno, každý jeden projekt som si pozrel a väčšinou prvú a druhú časť. Dunaj je v niečom iný, lebo ten pozerám. Nemám toho času veľa, ale tým, že mám Vojo, tak si k tomu viem niekedy akože aj v noci sadnúť a pozrieť. Je to pre teba najlepší seriál, aký si natočil? Nie. Ale je to veľmi dobrý projekt, robím to rád, veľmi som sa na to tešil. A no, aby to tak nevyznelo, nie, že by bol niektorý lepší od toho Dunaja, ale ja mám minimálne dve tie skupinky, že tieto, ktoré sa mi dobre aj robili a aj sa mi páči vlastne, ako to vyzerá. A potom tie, ktoré sa mi buď robili dobre, ale nevyzeralo to bohovie ako, alebo sa mi robili zle, ale vlastne vo výsledku to nebol až taký prúser. Dunaj rozhodne patrí do tej prvej, že sa mi to dobre robí a mám ten výsledok rád, lebo presne o tom hovorím, že si ho pozriem. A ja s mojou manželkou. Pozdravujem ju. To bude krásne, nezaspí teraz. Janko, čo pre teba znamená slovo? Daj. Že až keď už na tom javisku nemáš inú možnosť, tak ho použiješ. To som nečakal. A nie, ale toto mi napadlo ako prvé. Tiež som mohol povedať, že prvé slovo mojich detí bolo to a to. Alebo že slovo môže byť rovnako pohľadzujúce, ako môže byť zbraňou. Ale nechcel som klišé výraz. Chcel som práve toto. Tak o to som radšej, že nás to obidvoch prekvapilo. Áno, použijem ho, mal by som ho použiť, až keď na javisku už dochádzajú ostatné výrazové prostriedky. Ale na druhej strane práve to meno Eduard Kudláč ma naučilo, že sa dá to aj celé otočiť a že na javisku nemusíš urobiť vôbec nič. Len si naň prísť, sadnúť alebo sa naň postaviť. A len slovom dokážeš vyjadriť úplne všetko. Len slovom dokážeš v imaginácii toho diváka urobiť celé to divadelné predstavenie. Mali sme ich niekoľko takých, že sme iba prišli a rozprávali sme. Nie každý divák je na to pripravený. Mnohí mali výtku, že to je niečo akože rozhlasová hra v divadle, že toto ja v divadle nechcem vidieť. Ja si myslím, že to do divadla práve že patrí. Je to aj európsky trend ostatných 15 rokov, alebo 10 minimálne, kedy je ten divák aktívne nútený sa zapájať do chodu toho divadla, toho predstavenia, pretože si ho celé musí predstavovať. Ja mu ho rozprávam. Idem naplno. Ale on sa musí zúčastniť, musí rozmýšľať. Ale vieš prečo? Lebo kedysi bolo normálne si hovoriť príbehy, ktoré si predstavovali ľudia. Dnes tým, že prídeš domov a zapneš telku a nechávaš vlastne telku, aby ti tvorila celú tvoju predstavu, ktorá je vypnutá, tak ty si potom lenivý v divadle si na základe slova tvoriť predstavu. Okay, v tomto sme zleniveli. A preto klobúk dole pred vedením toho Žilinského divadla a pred tým Edom, ktorý ide 15 rokov neúnavne touto cestou, že aktívne toho diváka zatiahnuť do deja a prinútiť ho premýšľať. A to ja mám rád v divadle. Aj ako divák, aj ako interpret. Rád chodím, to sa samozrejme deje veľmi ojedinele, ale keď idem do divadla a náhodou trafím takýto typ predstavenia, tak som veľmi rád. Lebo ťa prekvapí. Lebo ma prekvapí a núti ma si to dovysvetľovať, doskladať. Hej, otvoril som to preto, aj tú otázku, že čo pre teba znamená slovo, však volám si sem ľudí, ktorí na to nazerajú z rôznych uhlov pohľadu, ale aj tak vo výsledku je to o tom, že chcem, aby si ľudia trošku budovali vzťah k tomu slovu. A to, ako sa ja tu s tebou môžem porozprávať, ako môžeme ísť trošku do hĺbky a neviesť povrchný rozhovor o tom, že aké je počasie, tak ja to mám tak, že si to vážim. Pociťuješ to aj ty, keď máš dobrú konverzáciu a dobrý rozhovor, že super. Že vlastne máme možnosť si takto hrať ping-pong s myšlienkami a máme priestor slovami vyjadriť to všetko, čo chceš zdieľať. Mám to. Máš to? Mám.
ale aj nielen pre tento plezír, ktorý si pomenoval, ale aj pre niečo, čo je za tým. A tým myslím, že napríklad je to z mojej perspektívy a z mojej skúsenosti nevyhnutná vec pre fungovanie vzťahu muža a ženy. Či už je to partnerský alebo manželský. A tiež to nie je vec, ktorú som si prečítal v knižke, ale vec, ktorú proste žijem. A ten rozhovor je oblažujúci, ten rozhovor je nutný, ten rozhovor je parádny. A mám to veľmi rád. Samozrejme si uvedomujeme, aj ja, aj moja žena, že keď ja prídem zo svojho prostredia a niečo rozprávam, obidvaja vieme, že 20% pochytí, možno jej tam chýbajú nejaké spojitosti, alebo sú to veci, ktoré nezažila, takže ich nevie tak prežiť alebo oceniť. A rovnako tak, keď sa to otočí a ona mi rozpráva niečo o bylinkách alebo o procese výroby jej krému, tak rozumie tomu, že nemôžem pochopiť všetky tie vzorce a tú chémiu a tie francúzske výrazy, ale debatujeme. Ja sa učím od nej, ona sa učí odo mňa, trávime spolu čas. To je rozhovor. Učíš sa počúvať, učíš sa rozumieť. Áno. A teraz to úplne zatvorím, lebo vlastne toto, čo si pomenoval, alebo čo som aj ja pomenoval, tak to ja cítim, že trošku v spoločnosti chýba. Vedieť sa počúvať, nielen počuť, ale počúvať a vedieť si rozumieť. Chýba, asi hej. Je taká pekná veta, že rozprávaním opakuješ to, čo vieš a počúvaním sa učíš nové veci. Tak to si možno tiež niekedy treba. Jedné ústa, dvoje uši. No presne tak, presne. Ja to mám rád, mám rád v tom rozhovore. A to možno teraz vyznie paradoxne, lebo sa mi tu nezavrela huba. Ale ja v rozhovore oveľa radšej počúvam. A to ťa čaká, keď odídeš, tady to budeš moderovať. Vlastne. Áno. To by som mohol ďalšiu etapu otvoriť tohto podcastu, že Janko Dobrík ako moderátor, či sa tam cíti komfortne. To by bolo kratšie ako reklama. Daj. A vieš čo sa týka toho, ako ja moderujem, snažím sa to robiť najlepšie, ako viem. Nie je to pravdepodobne úplný prúser. Vystúpil som, ale že ďaleko zo svojej komfortnej zóny. Veľa som sa naučil. Ale keď sa pozerám na teba, ako to robíš, tak teda mám ešte čo doháňať. Tiež som sa musel naučiť počúvať. Nevedel som to tak, ako dnes. A možno som to vedel do istej miery, tak ako si ty vedel nejako cítiť to javisko, keď si mal 24-25. A musel si to ešte rozšíriť, aby si sa v tom cítil slobodný. Chcel. To je to, že ja vlastne už nerád robím veci, ktoré musím. Ja už mám 40 rokov, mám 2 deti a úžasnú manželku. Ja už len chcem. Hosťom 15. epizódy podcastu Reč s Petrom Magurským bol Janko Dobrík. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ahojte, dovidenia. Držím ti palce vo všetkom, čo budeš robiť. Ďakujem.